Krásny večer všetkým. Som veľmi rada, že niektorých z vás tu vidím už po 6. krát, odkedy sa organizuje tento nádherný gala večer, kde odovzdávame ocenenie pre najlepšieho finančného riaditeľa. Je nejaká rada, ktorú by si dal, keby si mal 16 dnešnými očami? Rob to, čo ťa baví, lebo keď to, čo ťa baví, budeš naozaj robiť dobre, tak tie peniaze prídu same. Teraz venujme minútu ticha víťazovi ocenenia CFO roka 2022, ktorý nás náhle opustil v máji tohto roka. Česť jeho pamiatke. Vítězem se stává Andrej Bátovský. Som veľmi rád, že na Slovensku a v Bratislave máme niečo také, ako je tento gala večer CFO roka. Budem rád, ak bude táto tradícia aj naďalej pokračovať.